Showbiznis je veľmi náročný biznis. Preto nie je náhoda, že absolútna väčšina jeho aktérov trpí vážnymi fóbiami. Janko! Miško, Ako sa ti darí? ďakujem, veľa toho mám, ale dobre. A tebe? Ja mám toho celkom dosť, bol to ťažký rok. Fúha. Nie. Čo sa stalo? Nerob to. Nerob čo? Prepáč. Nie. Vieš, že každý v tejto miestnosti má nejaké fóbie? Ja mám napríklad fóbiu zo spravedlnení. No, ty si použil citoslovce. No a? No, z tých ja mám fóbiu. Citoslovci? Teda citosloviec. Ako sa to povie? Neviem, netuším. Máš z toho fóbiu a nevieš, ako sa to povie? No, v citoslovciach sa určite vrtať nebudem. Kto je to tu? Aha. Nehovor to! Ty si normálny. Čo je? Má fóbiu z citoslovci, teda citosloviec. Z čoho? Z citosloviec, ty nevieš, čo to je? Samozrejme, že viem. No tak z toho. Aha. Nehovor to! Sorry. Nehovor to! Prestaň! A tebe čo je? Ja mám fóbiu z opakovania. Ide Adela Banašová, nepozerajte sa tam. No, tá je tiež, tuším, fakt všade. Dobrý večer, páni. Adelka. Akurát ťa vidím. A ja teba. Akurát tu s chalanmi rozoberáme, že takmer každý, kto je tu, má nejakú fóbiu. Ale nehovor. Aj vy traja máte? Ja mám napríklad fóbiu zo spravedlnení. Ja mám z opakovania. Čudné. Ja z citoslovcí. Citosloviec. Tak sa to povie. Základy gramatiky. A ty, Adelka? Máš rozviezanú šňovku. Ďakujem, Janko. Nehovor to! Ale to tie poklaknutia, sorry. Nehovor to! Prestaň! Dosť! Všetko OK? Tak ja idem asi už. Chalani, sorry. Nehovor to! Sorry.